Ja vám ale poviem, že sa to tak neuveriteľne melie, že keď tí politici už nevedia medzi sebou, ako kto by s kým, čo, nevedia, ako to bude, tak čo už tí ľudia, tí voliči, čo oni? Oni musia byť už úplne zmetení. A zažila som nedávno, bola som v kardiocentre na kontrolu, takú pravidelnú. Ako dopadlo? Dnes večer budem vedieť. A sedeli tam... Nesmieš to zverejniť, ale... Nie, to jasne, neboj sa. A sedeli tam sami starší ľudia. Sami, tak ešte starší ako ja, čo už je čo povedať. Ale nežartujte to. Ale vážne. Bola aj ona? A na stene v tej čakárni mali televízor a tam išli najprv ranné správy. To bolo tak po 7:00, naozaj skoro ráno, lebo odbery boli. A potom išla repríza debaty Sulíka s Kotlebom a tí dôchodcovia, tí starší ľudia šomrali, debatovali, lebo ich to vyprovokovalo a tak ďalej. A vedľa mňa sedeli takí dvaja starší páni a jeden tomu druhému hovorí, no vieš čo, to sa už ani Boh v tomto nevyzná. Ty koho budeš voliť? A on tak zamyslel a povedal, ešte neviem, počkám do večera, možno tak kto pribudne. To tak, ale mal pravdu. Pribudne. No. Samozrejme, pribudne, to ešte uvidíte. Do večera, to bolo neuveriteľné.